Sledujeće prve letne spravi na programe radio i televizije Stara Pazova. Delegacije Belehradu a Prištini shvalili mapi cesti na uplasnjenje dohodi o energetike z roku 2013. Veduci delegaciji Petar Petković a Besnik Bislimi hovorili o njej na shuodzi Bruseli v ramci nove kola dialogu na tehnicke i urovnji. Predhadzali je i ojedinjele rozhovori so specijalnim predstaviteljom Europske unije Miroslavom Lajčakom, ktorý pred letno u Dovolenkov avizoval aj dialog na najvišej politickej úrovni. Na nej by prezident Aleksandar Vučić a premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti mali potvrdiť dnešnú dohodu o energetike a prípadnú dohodu o nezvestných, ktorá je už v záverečnej fáze. Srpski prezident Aleksandar Vučić je zvedavý najmä na výsledok štvrtkového samitu v Bruseli. O tomto stretnutí Európskej únie a lídrov Západného Balkánu hovoril dnes s premiérmi Albánska a Severného Macedónska Edim Ramom a Dimitrom Kovačevským. V online rozhovore sa dohodli, že konečné rozhodnutie o účasti na samite zverejnia zajtra na poludnie po konzultáciách so svojimi poradcami a členmi vlády. Po bruselskom samite, na ktorom by sa mali riešiť početné otázky dôležité pre našich občanov, budeme môcť pochopiť svoje postavenie medzi zúčastnenými krajinami a uzavrieť, kam smeruje architektúra Európy. Mohol by to byť najzaujímavejší deň za posledných 10 rokov na európskej úrovni, dodal Vučić. Organizácia pre potraviny a poľnohospodárstvo upozorňuje na možné výkyvy na globálnom trhu mesa. Preto sa na nadchádzajúce obdobie treba vážne pripraviť a chovateľov podporiť novými opatreniami, ako je výhodné prenajímanie štátnej pôdy či zníženie daní. Upozornil tajomník Združenia pre dobytkárstvo a spracovanie dobytších výrobkov v hospodárskej komore Srbska Nenad Budimović. Spresnil, že sa na teraz v Srbsku ročne vyrobí asi 300 tisíc tón bravčoviny, čo v podstate postačuje na domáce potreby. Treba však zabezpečiť podmienky, aby výroba bola kvalitná, konkurencieschopná a nepretržitá. V tejto chvíli je to však nevyhnutné, keďže sa v dôsledku nízkych výkupných cien, zdraženia mesa v predajniach či mesiarniach a nižšieho dopytu mnohí farmári na začiatku roka vzdali chovu ošípaných. Teraz ich nie je nadostač a dovoz mesa sa počas prvých troch mesiacov tohto roku zvýšil o 50 až 60% vzhľadom na rovnaké obdobie vlani. Výrobcovia múky sa do piatka 24. júna môžu prihlásiť pre peňažnú pomoc štátu na základe verejnej výzvy, ktorú vypísala správa pre agrárne platby pri ministerstve poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva. Výzva je vypísaná v súlade s nariadením o mimoriadnom intervencnom opatrení výrobcom múky. Právo na tento druh pomoci majú výrobcovia múky, ktorí ju doručovali v baleniach do 5 kg typa typ 400 hladká a typ 500 v súlade s nariadením, ktorým sa obmedzuje cena základných životných potravín v Srbsku. Koľko peňazí dostane každý výrobca? To bude závisieť od počtu prihlásených a množstva múky, ktorú doručili. Pre tieto účely je vyčlenené 160 miliónov dinárov. Udelením diplomov včera večer sa skončilo stredoškolské vzdelávanie pre žiakov ekonomicko-obchodníckej školy Vuka Karadžiča v Starej Pazove. V tejto generácii sú až štyria nositelia Vukovej ceny, a to Mirko Arsenievič, Anita Galen a Tamara Gengeliacká a Marko Jovičič, ktorý sa stal aj žiakom generácie. Svoje vzdelávanie plánuje pokračovať na právnickej fakulte v Belehrade a jeho túžbou je stať sa advokátom. Športovcom generácie sa stal Vladislav Gubečka. Pri udelení diplomov riaditeľ školy Vladimír Marinkov vyzdvihol, že je veľmi hrdý na túto generáciu s ohľadom na to, že sa zúčastňovali a získali pozoruhodné úspechy na rozličných súťažiach a svoju školu tak prezentovali v najkrajšom vydaní. V priemere v generácii bývajú po dvaja nositelia Vukovej ceny a tentokrát sú to až štyria, čo je zvláštny úspech.
Ustav pre transfuziju krvi Vojvođenija Crveni križ Stara Pazova pozivaju darcov A, a nulte skupini, a bi se zaučastnili akcije, ktora buđe prebijehać na štvrtog Stare Pazove. Predobecno u Budovo sa vozidlo Ustavu buđe nahazeć od 8. do 14. hođini. Zajtra buđe vijac sličnih obdobij. Za slabeho premenljiveho vetra najnišja teplota dosjahnje 20 až 25 stupnjov, a najvišija 34. Kratko trvajući dažć možno znovu očekavać vo štvrtog, no od pijatku znovu slično a teplo. Pripominame že dnes je svetovi deň hudbi, a mi vam záverom prajeme, aby ste tento zároveň aj prvý letný deň strávili pri nejakej vašej obľúbenej piesni.